Sme u mňa doma v Šťavníku, kde vlastne som sa narodil, vyrastal, celé svoje detstvo prežil, takže je to taká srdcovka a to vec. No, vďaka tomu prostrediu, kde som sa narodil a tiež vlastne žijem, samá hora, samé kopce, samé drevo. To drevo mi prirostlo najviac k srdcu, má neskutočne nádherné tvary. Čo teda obľúbujem najviac, sú samorosty. Tí samorosty, jednoducho to je drevo, ktoré rostne do nejakého tvaru a ja potom, keď sa dajme tomu to drevo zreže, tak využívam ten prirodzený tvar toho dreva a tam potom sa snažím dostať nejakú ucelenú myšlienku. Najradšej teda z toho tvorím také sakrálne veci, čiže sú zamerané na Bibliu, Starý zákon, Nový zákon. Zaradiť to do nejakého slohu asi ťažko. Niektoré veci do incitného umenia, niektoré do nejaké moderny. Napríklad, keď si zoberieme tento malý samorost, toto je čerešňa, jedno to drevo išlo tak, druhé tak. No, mňa zaujal ten tvár aj tá farba toho dreva, tak som z toho urobil takú malú pietu. No a navyše, čo teda, keď si zoberieme v tých detailoch, tak je tu taký červený flag, alebo to poranenie toho Ježiša Krista, takže tí farby tu prechádzajú a tá farba znázorňuje krv toho Krista, to utrpenie toho Krista, takže to drevo dalo vlastne námet. Využívam, dajme tomu, nápady prírody, zvierat, ľudí, dajme tomu dejiny. Z toho takisto hodne využívam námetov. No a potom aj tí tradície, tej obce v Šťavníku. Ľudia sú tam neskutočne pracovití a jednoducho, či už to je kosec, alebo je to nejaký bača. Keď tí ľudia chceli prežiť, tak museli tvrdo pracovať. Vlastne samorost je tým zaujímavejší, čím viac je krivší, čím viac je to drevo zahnité, potočené. Takže tam, čím väčší problém pre normálneho človeka, tak tým je krajší pre mňa. Toto je cesta Ježiša Krista na krížovú cestu. To je taká kombinácia tých hlavných vecí a celé sa to potom otáča, ako toto je symbol hriechu a veľké vykúpenie toho hriechu. Je taká holubica, symbol Ducha Svätého, vlastne, že ten Ježiš Kristus obetoval vlastne život a naše vykúpenie. Toto som robil približne pol roka, minimálne. No a ležalo tu možno tak 2 roky ešte, kým teda akože som tú myšlienku v hlave sa snažil si nejako dať dokopy, usporiadať to. Ale kto si myslí, že príde k tomu, buchne potom a nie, tá myšlienka sa časovo tvorí v hlave, sa to vyvíja, narodí sa to, dá tomu človek priestor. No a pokiaľ si to v hlave nedám 100% dokopy, tak sa do toho nepúšťam. Tá moderna má slúžiť tomu, že musí pôsobiť jednoducho a veľmi zrozumiteľne. Už nemôžeme hovoriť o nejakej sakrálnej tvorbe, je to veľmi štilizované, ponaťahované tie krívky, tie dievčiny. Tá symbolika, len také náznaky sú tu. Že určité veci sú prepracované do toho detailu, ale vidíme, že dajme tomu nejaké detailné prepracovanie rúk, len také náznaky. Takisto je to samorost, ktorý boli 2 také
koreň alebo také kmene do seba zapásané. No a ja som z toho spravil, volá sa to rímska láska alebo kráľovská láska. No a tu som sa snažil aj tú farbu toho Ríma, tá červená, biela, aby to bolo také pochopiteľné, ale zároveň nezasahovať, dajme tomu, do niektorých častí toho dreva, zachovať aj tú kôru, aj ten tvar toho dreva. A toto je vlastne žena, ktorá čaká nový život. Je taká zamútená, zamyslená. Tuto je taký môj ateliérik. Je tu strašný bordel, ako všade, kde sa robia tvory. Nech sa páči. Tú myšlienku si naškicujem, no a potom si samozrejme zlepím na to drevo, alebo prídem k drevu a pripravím si ten materiál na to a už potom si to dám v hlave trošku dokopy a robím. Keď mám voľný čas, tak kreslím horne. Kreslím, si to takto naškicujem a potom sa k tomu počase vracam. Takže to sú také aj ľudové tematiky, aj moderní. Jednoducho, čo ma napadne, tak to tvorím. Toto je moja najnovšia práca, samorast, orech a vychádza mi z toho skladania z kríža plastika. Čiže ten tvar toho dreva bola, samozrejme, že to bolo hrubšie. Tuto boli také výrostky z toho dreva a nádherne potočené. Takže celé som to zakomponoval. Je tu na spodku Panna Mária, Svätý Ján a Jozef. Teraz práve, keď robím tie detaily, lebo tam to sú také maličké triesky, pomaly nejaké pol centimetrové. Tá skladba toho dreva je úplne iná, ako dajme tomu sú mäkké drevá. Toto keby nejaký väčší kus dreva odseknúť, tak utrhne celý ten materiál a potom by mi to tam chýbalo. Chcem to urobiť práve takú modernú formu, že úplne nejaké veľké detaily len tak naznačiť, aby ten človek trošku aj dal do toho také svoje myšlienky, že dokončiť si to podľa tej svojej predstavy. Ja vlastne naznačím, o čo sa jedná, ten námet je tam a je na každém tomu človeku, že ako si to dotvorí. Toto, čo tu za mnou, tak považujem za jednu z takých najvydarenejších vecí. Mám aj taký zvláštny vzťah k tomu, že čo je tá symbolika, ale hlavne tam je v tom jednoduchom tváre strašne také moc veľké myšlienky a aj tak, že v tej jednoduchosti je krása. Človek na to prichádza, že čím to je jednoduchšie tvárovo poskladané z toho tváru, ako to je, tak tým tá vec je vlastne výtvarnejšia. A pár vecí, ktoré tu mám ešte okolo seba, tak jednoducho mám k tomu taký prirodzený vzťah, pomaly ako nejakému členovi našej rodiny. Niekedy mi je aj strašne ľúto, že pomaly by som aj slzičky, keď sa lúčim s takým vecom, ktorá dlhšie vzniká pod rukami. Pokiaľ chceme robiť takú väčšiu plastiku, ako táto symbolizuje zmrtvý stav Ježiša Krista, tak je dôležité hlavne výzor a symbolika vlastne v tom žehnaní, že mŕtvý stav Ježiš Kristus je tu cintér, no a tak ako tu odpočívajú tí duše v pokoji, tak žehná aj tých živých. Keď človek sa zastaví a zamyslí nad tým, tak jednoducho už len ten pohľad na toho Ježiša Krista nám v tom svedomí, v tom vnútri káže byť trošku lepší, ako sme boli, alebo ako sme. Človek nemôže len pre seba, ale musí vedieť trošku aj rozdať ze seba. Tak som začal poriadať také detské sympózia, venujem sa chorým a postihnutým decom. No a
Jednoducho tí deti majú po tej zdravotnej stránke ubraté, ale po tej výtvarnej stránke majú neskutočne pridané, že jednoducho to decko, čo cíti, to urobí a sú to neskutočne nádherné veci. No a druhá vec je, že čo je najpodstatnejšia vec, že to decko potrebuje v sebe objaviť niečo, že aj ono tu je na niečo, že niečo vie. No a keď získa ten pocit, tak potom neskutočne kráča dopredu. Aj po tej zdravotnej stránke sa mu zlepšuje a myslím, že aj tá psychika je veľmi dôležitá, že niečo dokáže. Sú také všelijaké príhody v živote, že by som mohol dlho o tom vyprávať, že koľko energie, dajme tomu, tá jedna socha dokáže urobiť. Že jednoducho tá energia z vrchu aj tuto príde sem. Najprv možno, že do mňa, potom tuto do toho dreva. Ja si myslím, že to, čo v živote robím z lásky k Ježišovi. Aj budem robiť, pokiaľ budem žiť.